Sestri a bratia, začníme v mene pánovom spoločnou piesňou 216. Môj Bože, príjmi ma. 216. Modlíme sa, povstaneme. Oče náš, ďakujeme, že v mene Pána Ježiša i dnes sme sa zišli na tomto mieste pri Tvojom slove a môžeme s otvoreným srdcom vnímať a prijímať to, čo si pre nás dnes pripravil. A uprostred nášho všedného života a dní, keď aj to, čo sme vyznávali v piesni, poznáme na sebe, poznáme to pri sebe, ako je pred dvermi hriech a pokušenie prichádza a my nevieme vždy víťaziť. Pane, ale k Tebe môžeme prichádzať a prichádzame i v tejto chvíli ako nášmu dobrému pastierovi, ktorý rozumie a vníma nás v tých našich situáciách života, aj v pokušeniach. A tak prosíme, aby v takom utíšení sme počuli Tvoj hlas, hlas dobrého pastiera a našli nielen pokoj, ale aj túžbu po odpustení, po náprave, po prijatí a novom radosnom a odvážnom vykročení, lebo Ty v živote nás potrebuješ každý deň na tom mieste, kde sme ľudí vnímavých a citlivých na Tvoje slovo. Tak ďakujeme, že môžeme dnes byť spolu pri Tvojom slove. Ďakujeme za to všetci, Pane. Oslov nás. Amen. Prosím, úvod k modlitbám, brat Milan Beňo, aby si nám. Sestri a bratia, som rád, že zase takto spolu môžeme tráviť dnešný deň tu na, v tomto stánku. A že zase sa môžeme vidieť po týždni. Vítam aj Ortrúd po cestách, sa nám vrátila, šťastlivo sme radi. Dneskajší text k modlitbám trošičku ma snáď ovplyvnili aj terajšie také udalosti, ktoré Slovensko zavládli po tieto dni, a to boli voľby. Takže som si dal taký text, akože neignoruj múdrosť. Aj keď sme ju za nimi, ale tak ešte to snáď stále je aktuálne a už uvidíme, čo ďalej bude, aby múdro vládli. Takže ľudia si zvolili, alebo volili svojich primátorov, starostov, poslancov
ktorí majú ďalšie 4 roky viesť a vládnuť v samospráve miest a obcí. Dnes sa dozvieme, hej, kto vlastne zvíťazil. Ale predtým ešte by som chcel z príslovia 4. kapitola, 5. až 7. verš. Povstaneme z úcty k Božiemu slovu. Čiže príslovie 4, 5 až 7. Nadobudni múdrosti, nadobudni rozumnosti, nezabudni, ani sa neodchýl od rečí mojich úst. Neopusti jej a buďte a bude ťa ostríhať, miluj ju a bude ťa striesť. Toľko z Božieho slova, tam som ešte preskočil asi ten 5. verš. Nadobudni múdrosti, nadobudni rozumnosti, nezabudni ani sa neodchýl od rečí mojich úst. Neopustí jej a bude ťa ostríhať, milujú a bude ťa striesť, ako strážiť. Čiže toľko z Božieho slova, môžete si sadnúť, prepáčte, tam som trošku to doprietol. Mnohí z nás možno nebudú celkom nadšení, alebo budú aj snáď sklamaní, že ich kandidáti sú nezvolení, ale je potrebné rešpektovať vôľu občanov a každý z nás sa musíme snažiť v rámci svojich možností pomôcť tomu novému vedeniu obcí, miest. Dnešným úvodom by som sa chcel zamerať na múdrosť, a to je taká základná vec. To je hlavne v tom 7. verši. Preto získavaj múdrosť. Za všetko svoje imanie nadobudni rozumnosti. Mnohokrát sa pýtame, prečo je svet plný zlyhaní? Prečo sa mnohí tak ťažko predierajú životom? Prečo sa niekto stane bohatým len preto, aby nakoniec skončil v chudobe? Prečo existujú toľkí, ktorých fantastické sny sa nikdy nesplnia? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Je to preto, lebo ignorovali Božie slovo a slovo Božie, to je múdrosť Božia. Na svete sú ľudia, ktorí sú závislí jedine od vlády, pretože si myslia, že ich prosperita závisí od ekonomiky krajiny, kde žijú. Avšak v živote to takto nefunguje. Každého úspech nezávisí od vlády, od krajiny, kde žije. Úspech v živote závisí od jedinej veci. A to je od múdrosti Božej. Múdrosť je základná vec, príslovie 4.7. Je to kapitál, ktorý je nutný pre akýkoľvek smelý skutok v našom živote. Múdrosť Božia je výnimočná múdrosť, výhodne nás riadi vo všetkom. Spôsobuje, že prenikáme do skutočnej podstaty záležitosti. Dáva nám predvídavosť do všetkého, čo sa učíme a schopnosť rozuzliť záhady a ťažkosti. Bola to múdrosť Božia, ktorá spôsobila, že na Daniela bola upriamená v Babylone všetká pozornosť. Daniel 5.12. Tá istá múdrosť dáva Šalamúnovi schopnosť rozsudzovania, čím z neho urobila najmúdrejšieho muža, aký kedy žil na zemi, až kým neprišiel Pán Ježiš. Ako mladého muža, ktorý práve nastúpil na trón, sa ho Boh spýtal, čo si od neho žiada. A on si vybral múdrosť namiesto všetkých ostatných vecí. Dávid, jeho otec, ho naučil, že múdrosť Božiu
nemá nikdy ignorovať. Je kľúčom k trvalej prosperite a úspechu. Biblia hovorí, že všetky poklady múdrosti a poznania sú ukryté v Kristovi. Kolosanom 2:3. Takže toľko úvodu k modlitbám a prosím, aby sme v modlitbách ďakovali okrem toho, čo nám Pán kladie na srdce, aj za múdrosť Božiu a túto vyprosili aj za zvolených primátorov, starostov, starostky a poslancov, ktorí budú spravovať naše mesta, naše obce. Takže môžeme povstať a modlíme sa. Pane náš, Tebe patrí chvála a vďaka aj za dnešný deň, za to, že tu môžeme byť. Ďakujeme Ti, že nám dávaš múdrosť. Vyprosujeme aj pre tých, ktorí budú viesť našu obec, aby mali tú múdrosť od Teba. A tak, aby sme mohli spoločnými silami napredovať. Prosím ťa o múdrosť aj pre občanov, aby im uľahčili tú prácu. Buď s nami aj túto chvíľu, aby sme mohli počuť a prijať to Tvoje slovo, ktoré si pri nás pripravil. Amen. Amen. Ďakujeme, brat Milan, za aktuálne slovo k modlitbám a my zostávame naviazaní na nášho Pána. Skutočne potrebujeme jeho vedenie, jeho múdrosť, aby sme nesplynuli s davom. Každý z nás má špeciálnu a svoju úlohu aj v našich spoločenstvách, v societe, v mestách, v dedinách a mestách, kde žijeme. K kritike lacnej často má aj veriaci človek veľmi blízko. Ale urobiť niečo v tej múdrosti Božej chceme. Preto sme boli na modlitbách a ďakujeme, že Pán nás bude viesť. A ďakujeme za slobodu, ktorú máme. A sa mi pri tomto výročí páčia aj tie také spätné pohľady a analýzy a vysvetľovanie, na čo nieraz zabúdame pri tej svojej sebeckosti a všetko chceme mať hneď a to najlepšie, sami nepriložíme ruku k dielu, máme povinnosť, máme právo to robiť, nerobíme to. A tak pripomenutie slobody a vďačnosť za slobodu, ktorú máme, potrebujeme opakovane počuť. Spomínam, prvé roky som bol v Klenovci kazateľom, chodil tu brat Ferian zo Spojených štátov a čo nám povedal skazateľne, bratia a sestry, ďakujte za slobodu, ktorú ste dostali. Ďakujte viac a zostaňte verní Pánovi. A to platí aj po 25 rokoch. Brat Milan si všimol, a ja som tiež rád, že to miesto sestra odtud už nie je prázdne teraz, takže si opäť s nami. Je nás tu hrstka a každý z nás aj svojou prítomnosťou prispieva k tomu z tej plnosti spoločenstva aj nášho malého Vavrišovského zboru. Prosím, aby ste ten oznám, ktorý sme minule si povedali, že je tu z Creative Press ponúknutá najnovšia kniha brata Billy Grahama, písali už vo svojom vysokom veku Na ceste k domovu. Túto knihu je možné si objednať a prosím, aby ste to urobili. Sestre Otrud je tu, podobne Chlieb náš každodenný, keď bude zisťovať množstvo alebo záujem, ktorý máte pre svoje deti, pre svojich susedov. Tak jej to nahláste. To je všetko z mojich oznamov, keď by niekto chcel nás ešte niečím pozdraviť.
Áno, ďakujeme. Tak tu je od sestry Táni pozvanie pre sestry do Pribiliny o 3. u Račkov. Vítame milého brata Ivana. Medzi nami po piesni nám poslúži Božím slovom, ktorému Pán položil na srdce. Ktorá je tá 3., prosím ťa? Nie meno Ježiš, ale tá 3. 145. Prosím, nájdime si pieseň 145 a po piesni prosím brata Ivana o službu slovom. Sa mi páči, že vy hovoríte sestry a bratia. Ja som zvyknutý hovoriť bratia a sestry, ale dámy majú prednosť. A to sa mi páči, že hovoríte sestry a bratia. Som rád, že môžem byť znovu medzi vami po nejakej dobe. A je dobré, keď náš kresťanský život trochu rezonuje aj s tým, nie trochu, mal by celkom rezonovať s tým našim sociálnym životom. A neviem, či ste boli voliť, teraz nechcem vás skúšať, či ste boli alebo nie, ale ľudia, keď volia teda do čela obce alebo mesta, tak čo myslíte, akých ľudí volia? Musí mať nejaký charakter, mal by mať, aj keď v politike sa to asi ťažko hľadá. Ale vo všeobecnosti ten človek by mal byť pre druhých, čo? Ako? Buď príklad, ale väčšinou, neviem, či aj u vás je to, že pred voľbami sa veľa buduje. Hej, u nás sa robia chodníky, aby počul som taký rozhovor nedávno. A jeden muž hovorí druhému, vraví, všade sa robia chodníky. Keď idú voľby, tak ja neviem, menoval tam niektoré obce, východná a tak ďalej, že všade sa robia chodníky, aj v Mikuláši sa robili. Ale myslím si, že jednou z takých vecí, pre ktoré volíme ľudí, ktorých volíme, je, aby boli pre druhých užitoční. Je tak? No na čo tam bude sedieť nejaký starosta, ktorý pre obec neurobí nič? Hej. Prejdú 4 obdobia, ľudia povedia, no tak ten sa dobre nabalil, tak možno budeme voliť druhého a uvidíme, čo z toho bude. A dnes chcel som s tým nadviazať na dnešnú tému, ktorá by mala byť užitočnosť. A neviem, ako ste vo svojom živote nastavení, ale tento rok som sa dožil vďaka Pánu Bohu takého okrúhleho jubilea, vidno to na mojich vlasoch. A to je 50-ka alebo 50 rokov života. A niekto to tak múdro povedal, že v tom strednom veku sa človek
preklápa od úspechu k významu. Mladí ľudia chcú dosiahnuť veľa vecí, aby boli naozaj úspešní, aby niečo za nimi bolo, aby dokázali, aby sa vozili v lepšom aute, aby viacej zarábali. Ale keď príde človek do určitého veku, začína sa pýtať, aký to má význam, to, čo robím. A možno, že toto bude téma pre starších, ale ja si myslím, že veľmi dobré je, keď aj mladí ľudia rozmýšľajú o tom, som nejak užitočný. Som užitočný pre moju rodinu, pre moje deti, pre môj zbor, pre mojich susedov. Čím sa meria užitočnosť? Čím by ste tak zmerali užitočnosť? Ako? Úrodou? Dobre, výborne. Výkonom, áno. Máme jednu pieseň, ktorú sme celkom radi spievali. A tu bude práve ten kameň úrazu. Tá pieseň, neviem, či to je refrén, v tej piesni sa spieva, že rob, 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 rýchle hodiny prchajú, nech láskou sa naplňajú, nejak poď rýchle pracovať, blížnemu pomáhať, rob, rýchle, rob pre Krista. A ja som si úplne istý, že toto napísal človek, ktorý bol orientovaný na výkon, podobne ako ja. A je zlé podať veľký výkon alebo dobrý výkon? Nie je zlé. A preto som povedal, že je to kameň úrazu, lebo môže sa to stať aj v našom živote, že začneme sa orientovať na to, koľko sme toho pre nášho pána urobili. Koľko sme ľudí priviedli k pánu Ježišovi. Koľkým ľuďom sme slúžili, rozprávali sa s nimi, koľkým susedám som pomohol. A ja keď som prezeral tie fotky z môjho života, tak naozaj mám za sebou veľmi bohatý život. Ale druhá otázka je, a tu budeme v tomto texte čítať, ktorý budeme za chvíľočku čítať, kto v skutočnosti objektívne zhodnotí našu užitočnosť? Naše deti? Naša manželka, naši priatelia, naši bratia a sestry? A dnešná otázka alebo dnešná téma by nebola len užitočnosť, ale chcem, aby sme hovorili, ako môžeme byť užitoční pre Pána Boha. A nechcem to posúvať do tej duchovnej roviny v tom zmysle, že máme len pozerať, aby sme boli užitoční pre Pána Boha. A to preto, lebo ak sme užitoční pre Pána Boha, vtedy sme užitoční aj pre našich blízkych. A budeme teda čítať z Evanjelia Matúša. Z 20. kapitoly. Matúš 25. kapitola od 14. po 30. verš. Môžeme vstať k čítaniu Božieho slova a po čítaní ešte sa budem modliť krátko. Matúš 25. kapitola od 14. verša v mene Pánovom. Lebo bude tak, ako čo istý človek, ktorý odchádzal na cestu, povolal svojich vlastných sluhov a odovzdal im svoj majetok. Jednému dal 5 hrivien, jednému 2, jednému 1, každému podľa jeho vlastnej možnosti a odcestoval.
A ten, ktorý dostal 5 hrivien, odišiel hneď, zarábal nimi a vyrobil druhých 5 hrivien. Podobne i ten, ktorý dostal 2, získal druhé 2. Ale ten, kto dostal 1, odišiel, vykopal jamu do zeme a skryl peniaze svojho pána. Potom po dlhom čase prišiel pán tých sluhov a účtoval s nimi. A pristúpil ten, ktorý bol dostal 5 hrivien a doniesol iných 5 hrivien a povedal: Pane, 5 hrivien si mi odovzdal, hľa, iných 5 hrivien som získal nimi. A jeho pán mu povedal: Dobré sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím. Vojdi do radosti svojho pána. A pristúpil aj ten, ktorý dostal 2 hrivny a povedal: Pane, 2 hrivny si mi odovzdal, hľa, iné 2 hrivny som získal nimi. A jeho pán mu povedal: Dobre, sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím. Vojdi do radosti svojho pána. Potom pristúpil aj ten, ktorý dostal 1 hrivnu a povedal: Pane, poznal som ťa, že si prísny človek, ktorý žneš, kde si nesial, a zhromažďuješ stade, kde si nerosypal. A bojac sa, odišiel som, skryl som tvoju hrivnu v zemi. Hľa, tu máš, čo je tvoje. A jeho pán odpovedal a riekol: Zlý sluha a lenivý, vedel si, že žnem, kde som nesial, a zhromažďujem stade, kde som nerosypal. Tak si mal hodiť moje peniaze peňazomencom, a ja príduc, bol by som vzal svoje s úrokom. Tedy vezmite od neho hrivnu a dajte tomu, ktorý má 10 hrivien, lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojnosť, ale od toho, kto nemá, bude vzaté i to, čo má. A toho neužitočného sluhu vyhoďte do vonkajšej tmy, tam bude plač a škrípanie zubami. Ďakujeme ti, náš Pane, že sa môžeme aj dnes zamýšľať nad tým, čo si povedal, na to, aký to má význam v našom živote, na to, aký to má dosah pre to, čo robíme. Prosíme ťa o to, aby sme mohli správne porozumieť tvojim slovám, aby sme mohli nielen porozumieť, ale potom aj podľa toho vo svojom živote konať. Ďakujem ti za to, že sme sa tu mohli stretnúť, za to, že môžeme mať jeden druhého radi. Prosíme ťa o to, aby si nám pomáhal v tej ceste za tebou. Amen. Naznačil som tú cestu, ktorá vedie k pocitu užitočnosti, že je to cesta výkonu. A tá cesta výkonu hovorí, že viem, čo robím, a preto viem, kto som. Nie je ľahké, alebo nie je ťažké vypozorovať, keď vidíte nejakého človeka, poviem príklad suseda, ako sa správa, čo robí, ako má poukladané veci na dvore alebo v záhrade. Naša záhrada je mimochodom dosť pustnutá, keď vidím tu susedovie, tak jej trochu závidím. A keby nás niekto tak pozoroval tú našu záhradku a jej záhradku, tak si povedia: No tí staroňovci, to sú takí lajdáci, to tam je také spustnuté, veľa buriny tam majú, ešte nám sa naseje. A niekedy ľudí súdime alebo posudzujeme podľa toho, čo na nich vidíme. A rovnako je to aj s užitočnosťou pre Pána Boha. Ten je každý deň v shromaždení, toho som počul svedčiť, ten káže, tam ten spieva, tam ten navštevuje chorých, tak si myslíme, že aha, ten človek je pre Pána Boha naozaj užitočný. A samozrejme, môže to tak byť, a si myslím, že vo väčšine prípadov to tak je. A problém je v tom, že niekedy sa môžeme mýliť. V
Lukášovi sa píše, že prišli dva ľudia sa modliť do chrámu a jeden, on bol farizeus, tak zastal a hovorí takto. Bože, ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia. Dráči, nespravodliví, cudzoložníci, alebo aj ako tento verejný činiteľ. Postím sa dva razy do týždňa, dávam desiatky zo všetkých príjmov. Keby ste porovnali toho verejného činiteľa, publikána a s týmto človekom, s jeho náboženským výkonom, tak si poviete, kto je užitočnejší pre Pána Boha. Ten, kto kradne, ako Matúš colník, okráda ľudí, alebo ten, čo dáva desiatky zo všetkého, pôsti sa, nábožne žije. A iste cítite, že je to také veľmi povrchné. Zdá sa, že k tejto povrchnosti porozumenia tomu, čo znamená užitočnosť, máme všetci sklon. A myslím si, že sa dobre cítime a je dobre, že sa cítime dobre, keď navštevujeme zhromaždenie, lebo je to veľmi dôležité. Dokonca by som povedal nevyhnutné. Je veľmi dobré, keď navštevujeme ľudí. Je dobré, keď vedieme hlboké duchovné rozhovory, keď pomáhame ľuďom fyzicky. Je dobré, keď sa staráme o Božie dielo. Možno keď spievame, alebo máme svedectva. Problém je v tom, ak toto začneme hodnotiť v tom zmysle, že to, čo som urobil, za to dostanem odmenu. Alebo preto, čo som urobil, ma Pán Boh príjme. Späť trochu k tým trom ľuďom. Ten začiatok je veľmi taký zvláštny a bude tak. A keď je v Božom slove niečo napísané, že bude tak, alebo že sa to tak stane, tak sa to naozaj stane. Je napísané, že bolo, že uložené je ľuďom raz zomrieť a potom bude súd. A naozaj raz tak bude, že všetci prídeme pred Pána Boha a on bude hodnotiť aj našu užitočnosť. Ale možno a skoro iste bude mať iné meradlá, ako máme my. Hovorím to preto tak smelo, lebo je napísané, že moje myšlienky nie sú vaše myšlienky. A tak ďaleko, alebo tak sú vzdialené vaše myšlienky od mojich, ako sú nebo a zem. A ja verím, že ani jeho posudzovanie nie je také, ako naše. Niekedy nám dáva nahliadnúť do tých jeho myšlienok a ja keď mi Pán Boh dá nahliadnúť do toho jeho slova, do toho, čo mi osobne povie, ja žasním, ako inak sa na veci pozerá ako ja. A teda prvá vec je, že to, o čom sme písali, čítali dnes, tak sa naozaj stane. Druhá taká významná vec je, že ten pán rozdal tým sluhom majetok. Dostali ste od Pána Boha niečo, s čím môžete vo svojom živote narábať? Pomenovali sme si vo svojom živote, čo sme od Pána Boha dostali. Skúsme premýšľať, ako to on chce, alebo ako to myslí, že by sme to mali vo svojom živote zúročiť. Je napísané, že pán
pil na výsosť a potom prišiel na zem a ľuďom rozdal dary. A z tohto, čo tu čítame, ale aj z iných miest písma, môžeme vedieť, že nie je žiadneho človeka, ktorý by nemal žiaden dar od Pána Boha. Máme problém, ak sa porovnávame. Je 7 miliard ľudí na tejto zemi okolo. Každý z nás je iný. A plán, ktorý má Pán Boh so mnou, nie je ten plán, ktorý má s tebou. Dar, ktorý dal mne, celkom iste nedal tebe. Ak dal podobný alebo taký istý dar, tak chce ho použiť spôsobom, ktorý je pre teba dobrý. A pre mňa už nemusí byť. Pán nám odovzdal majetok. Skúsme premýšľať, čo máme od neho a čo chce, aby sme s ním robili. Niekedy povieme, ach, mne Pán Boh nič nedal. Ak to povieme, tak môžem povedať, že hrešíme. A niekedy pôjdeme do druhého extrému, ach, ja som taký skvelý, tak sa mi všetko darí, Pán Boh mi vo všetkom pomáha a začneme byť na to pyšní. V prvom prípade sa podceňujeme a v druhom prípade sa preceňujeme. Druhá vec, a to je pre mňa úžasná, Pán Boh dal každému podľa jeho schopností. A toto je pre mňa veľmi vzácne v tej našej odlišnosti, že naozaj každý z nás má iné schopnosti. A nesmieme si závidieť. Ak vidíte človeka, ktorý dostal veľa, je napísané, od toho sa bude koľko? Veľa požadovať. Pán Boh nám dáva podľa našich možností. Nesúďme jeden druhého a nesúďme ani seba. Ale keď nám dal jednu hrivnu, nezahrabme ju. Keď nám dal dve, nezahrabme jednu a používajme len jednu. Pán nám dal nejaké schopnosti a nejaké možnosti. Využijme ich, ako najviac môžeme. Čo bolo pre mňa ohromujúce, keď prišlo k tomu súdu, tak tomu prvému a tomu druhému Pán hovorí, dobre, sluha dobrý a verný. Nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím. A rovnako povedal aj tomu druhému, dobrý a verný. Skúsme porozmýšľať, koľko v týchto dvoch slovách je výkonu. Prečo im nepovedal dobré sluha usilovný, dobré sluha snaživý, ale sluha dobrý a verný? O čom hovoria tieto dve slová? Ja mám za to, to slovo dobrý je použité aj v súvislosti s Pánom Bohom. A viete, že Pán Ježiš dostal raz takú provokačnú otázku, až dobrý učiteľu, teda oslovenie, a on hovorí, čo ma nazývaš dobrým. Hej. Ale tu Pán Boh hovorí, sluha dobrý a verný. Hovorí to o charakterových kvalitách. On nič nehovorí o výkone. Nič nepovedal im, dobré sluha, usilovný, snaživý, výkonný, proste z 5 hrivien si mi urobil ďalších 5, no a mohol si ešte ďalších, hej.
mal si dosť veľa času. Tam je napísané, že prešiel dlhý čas. A niekedy máme takého toho Boha, ktorý je náročný, hej? Ktorý rob rýchle, rob pre Krista. Hej? Nemám čas na ľudí, musím niečo robiť pre Krista. A keď niekedy bláznivé môžu byť naše pohľady. A teda dobrý a verný hovorí niečo o tom, aký ten človek bol. Nie to, čo v skutočnosti urobil. Tomu druhému hovorí, sluha zlý a ja som si pozrel všetky tie charakteristiky toho slova, tam je zlý a neužitočný, ale to slovo neužitočný hovorí aj váhavý, alebo lenivý, alebo taký, ktorý sa hanbí, alebo ktorý spôsobuje nepríjemnosť, ale aj nedbanlivý, nevšímavý, pohodlný a nečinný. A zase to hovorí niečo, nie veľmi, nie aj o výkone, ale aj o charaktere toho človeka. A je fascinujúce, že ten dlhý čas, ktorý pán nechal týmto trom ľuďom tú hrivnu, ten človek na svojom charaktere neurobil ani kúsok. Čo myslíte? Poznal ten pán tých troch sluhov v tomto podobenstve? Možno ich nemusel poznať. Ale keď nám pán Boh dáva dary, pozná nás? Dá nám dar, aj keď sme leniví? Dá nám dar, aj keď sme váhaví? Dá nám dar, aj keď sme nevšímaví voči ľuďom? Ja vás uisťujem, že nám dá. A nechá nám dosť času. Dal nám svoje slovo ako zrkadlo, kde sa môžeme pozrieť a porovnať sa, aký som a aký chce Pán Boh, aby som bol. Mojžiš mal zvláštny život. Vykladači hovoria, je to veľmi zrejme z toho jeho života, že ten jeho život sa dal rozdeliť na také tri časti. Tá prvá časť bola čas na egyptskom dvore. To bolo zhruba 40 rokov. Potom zabil Egypťana, potom utiekol. Ďalších 40 rokov nič o ňom nevieme. A potom bolo 40 rokov, môžeme to podať výkonu. Koľko prípravy jeho charakteru bolo potrebné na to, aby tú tretinu života prežil v Božej službe. 80 rokov prípravy a 40 rokov služby. Skúsme popremýšľať, koľko strávime prípravou svojho charakteru, aby sme mohli Bohu skutočne slúžiť. Ak začneme slúžiť taký, aký sme vo svojej sile, svojimi nápadmi, svojimi predstavami, ako by to malo vyzerať, bojím sa, že Pán Boh nám môže povedať, zlý sluha, tvoj charakter, ty nie si dobrý sluha. Ty možno nie si verný sluha, lebo niečo začneš a potom to necháš. A ja mám za to, že ak chceme hovoriť o našej užitočnosti, musíme hovoriť o našom charaktere.
Možno sa vám to bude zdať ako zdržovanie. Tak čo mám sedieť a mám sa učiť trpezlivosti? Mám sa učiť menej hnevať? Niekedy sa nedá sedieť a väčšinu času sa teda nedá sedieť, ale Pán Boh nám posiela situácia, v mojom živote to tak je, že kde na týchto životných situáciách môžem skúšať, ako byť viac trpezlivý, ako sa menej hnevať, ako byť viac milostivý, ako viac odpúšťať. A toto ma pripravuje pre prácu, ktorú má Pán Boh pre mňa. Ešte by som, a to už asi by bol záver, spomenul niekoľko príkladov z písma. Ako byť pre Pána Boha užitočný? Pán Ježiš chce, aby sme s ním strávili čas. Niekto to tak povedal pekne, že brúsenie kosy nezdržuje prácu. Súhlasíte? Pán Ježiš povolal učeníkov 12, aby boli s ním a aby ich posielal kázať. Tá prvá časť pravdy je, aby strávili čas s ním. Jednoduchá otázka pre to, aby sme boli užitoční, je, strávime čas s naším Pánom? Alebo koľko času s ním strávime? Poznáte príklad Márie a Marty, keď prišiel Pán Ježiš do ich domu a Marta bola veľmi užitočná, lebo ich obsluhovala proste a tak ďalej. Starala sa o všetky veci a dokonca Pána Ježiša ako keby napomínala, že Pane, vedej, povedz, nech mi pomôže. Čo jej povedal Pán? Mária si vyvolila dobrú čiastku, ktorá nebude od nej odňatá. Možno prídu k vám ľudia a nebudete mať poriadené. Možno prídu, nebudete mať navarené, ale budú chcieť byť s vami. Skúsme sa pozrieť na užitočnosť pre Pána cez ochotu byť s ľuďmi, vytvárať vzťahy, budovať ich a tak ďalej. Tí ďalšie texty sú, ak chce niekto ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a ide za mnou. A nasleduje ma. Seba zaprenie je v dnešnej dobe, dovolím si tvrdiť, dosť neznámy pojem, lebo to asi moc nepotrebujeme. Máme, myslím si, že dostatok, ale skúste možno si vo svojom živote nejakú situáciu premietnúť, kedy ste robili niečo zo seba zaprením. Robili ste niečo také? Nevedel by povedať niekto príklad? Neviem, či to je dobrý príklad, ale včera večer som pozeral správy, má pršať a už 3 alebo 4 dní mám takú plachtu, ktorú som kúpil na zakrytie dreva. A už bolo 9:30 večer a vravím si, dobre by bolo, keby som to drevo prikryl s tou plachtou, keď ju už mám, lebo mi zmokne. A poviem vám, veľmi sa mi nechcelo. Ale som si povedal, musím to urobiť, lebo to drevo mi zase zmokne. A tak som musel tak trošku zaprieť samého seba, alebo odložiť svoju lenivosť, alebo nazvite to ako chcete. Ale je to niečo, čo nie je pre nás príjemné. Dokonca, čo nie je pre nás prirodzené. Keď nás Pán Boh povolal do tej služby manželským párom, moja manželka je na vzťahy, ja som na výkon. Hej, pre ňu je veľmi prirodzené sa s ľuďmi rozprávať, no ja sa
už teraz vďaka Pánu Bohu nie, ale sa cítim niekedy ako holý v trní, keď sa mám s ľuďmi rozprávať. Keď prídu s niečím, čo neviem, ako sa mám k tomu postaviť, neviem dokonca, ako sa mám tváriť, keď mi povedia niektorú vec. A naozaj niekedy to vyžaduje seba zaprenie. Alebo keď máte nutkanie veľa rozprávať. A ja sa veľakrát pristihnem, že skočím druhému do reči. Vyžaduje to seba zaprenie. Ak chce niekto ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Nech zaprie svojho prirodzeného človeka, ktorý má sklony robiť rôzne veci, ktoré nie sú pre Pána Boha užitočné. Vezme svoj kríž, to už nebudem vysvetľovať, to možno snáď rozumiete. Dnes kríž nie sú len tie telesné starosti, ale niekedy sú to ťažké veci, ktoré potrebujeme v našom živote prekonať s Božou pomocou. Posledný text, ktorý je veľmi, veľmi taký vzácny, chcem sa spýtať, čo budeme robiť v nebi? Čo myslíte? Ako? Oslavovať Pána Boha, to je taká zlá otázka je. Lebo myslím si, že nikto z nás nevie, ako to je v nebi. Niečo máme napísané o v zjavení alebo v iných textoch, ale je napísané, že to bude ako večná sobota. Že zostane to sobotenie môjho ľudu. A niekedy máme takú predstavu, že tu musíme veľa pracovať, aby sme potom mohli veľa oddychovať. Ale Božie slovo hovorí niečo úplne iné. A to je ten posledný text, ktorý by som chcel spomenúť. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie svojim dušiam. Viete, čo je jarmo? Jarmo je práca. Jarmo je niečo, to je to pre zvieratka. Hej, raz brat o tom kázal, tak to aj pekne nakreslil. A je to jarmo, ktoré Pán Ježiš nesie s nami. A on hovorí, že vezmite moje jarmo na seba, pracujte so mnou, učte sa odo mňa. A nájdete to, čo budeme mať v nebi. Nájdete odpočinutie svojim dušiam. A ja som 100% presvedčený, že Boh nechce, aby sme sa na tomto svete upracovali pre Neho. Ale aby odpočinutie našich duší sme už mali tu. Možno nás bude čakať práca na našom charaktere, možno budeme musieť viac zaprieť sami seba, možno budeme niesť ťažší kríž, ale v tom všetkom budeme vnímať, že to jarmo je príjemné, to užitočné slovo sa dá vyložiť aj ako dobré alebo príjemné a bremeno s ním bude ľahké. Takže by som vás chcel nejak vyzvať, aby sme neboli orientovaní len na výkon, len na to, čo proste si myslíme, že by sme mali urobiť, ale aby sme sa pýtali Pána Boha, Pane Bože, ako môžem byť v tejto situácii, ako môžem byť tento týždeň dnes pre Teba užitočný? Potrebujem viac mlčať? Alebo potrebujem odpustiť? A verím, že Pán Boh každému jednému z nás dá silu pre to, čo On chce, aby v našom živote sme pre Neho urobili. Amen. Môžeme vstať, ak sa chce niekto modliť, tak prosím, keby sme ukončili modlitbami.
Pane náš, prosím ťa, aby si nám dal silu odolať tlaku, keď ľudia chcú, aby sme niečo robili, keď chcú, aby sme boli podľa ich predstav, keď iní majú predstavu, ako môžeme byť užitoční. Prosím ťa o to, aby si nám dal silu počúvať teba a dal silu urobiť to, čo ty nám povieš, aby sme v našom živote mohli realizovať. Prosím ťa o naše rodiny, našich známych, našich susedov. Ty vidíš, že ako keby sa zdalo, že tie výsledky našej práce nie sú žiadne, ale ja chcem veriť v to a verím to, že ty sa pozeráš na veci inak. Prosím ťa o to, aby ty si priniesol svojich synov k sláve, aby si nás doviedol do našej nebeskej vlasti. A veľmi ťa prosím, aby si nám dal silu a také stíšenie žiť tak, aby si nám mohol povedať, keď prídeme k tebe, dobrý sluha. A verný, nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Veľmi ťa o to prosím. Amen. Amen. Ďakujeme, brat Ivan, za slovo, ktoré sa stalo takou jasnou výzvou pre nás, pre každého, pracovať na svojom charaktere. A verím, že z Božej milosti a z jeho pomocou, keď to úprimne chceme, Pán nám požehná v tejto oblasti. Srdečne pozdravujeme Mikuláši. A ešte maličké vysvetlenie. Minulú nedelu sme oznámili, že má tu byť brat Masaryk, učiteľ, docent z univerzity v Banskej Bystrici. Omluvili sa, niečo im do toho prišlo, takže aby ste vedeli, budúcu nedelu to bude brat syn, brat Miloš Masaryk, ktorý nám bude slúžiť. Takže na malé vysvetlenie. Rozídeme sa po spoločnej piesni. Brat Draho, dovolíš, aby to bola Pane, pusť nás s požehnaním. Nájdime si ju pod číslom 307. Pri poslednom verši postaneme a ukončíme požehnaním. Pieseň číslo 307. Ale rastite v milosti i známosti nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Jemu sláva i teraz, i na deň veku. Amen.